Ahoj. Kurvičetá. Teraz. Jankou Klinkou. O veľmi strašnej dobe do piče. Dni na začiatku, ako som po tak z 5 mesiacov nezatáčal, to bolo najlepšie privítanie, keď ste predsa len videli. Neviem, dlho som nebol u vás, kde chlapčiatka a dievčatka. Dneska rýchlo privítam, bol som jamre do piče a uvidíme tému leto. Časy nedobré. Teraz každý deň 10 písomiek do piče a tu má CDčko. Jej! Pokojná origína. No, poďme rýchlo na to. Leto. Už by šli tie dni, keď bude z minus 50 asi stupňov. Když bola teplota na plus 500 stupňov Celzia do piče, keď nie viacej do piče. No, o chvíľku budú prázdniny, a chvíľku bude všetko možné. A tieto 2-3 týždne vydržať a bude leto. Ja viem, veľmi dlho som nenatáčal. A kto môže za to? Tvoja matka. A nie, čo si? Tvoja matka určite nie. Dobre, už to prestav. Takže, no, toto bolo všetko. Dajte like, dislike, asi dislike. Som späť, bitches. No ne, čo ste? No, rýchly koniec. Takže, keď sa človekovi chce, tak sa chce. Ahoj, kurevý. To som dlho nepovedal.